I dnes v okolí Trenčína budeme hľadať pekné, veľké, štvorizbové, nové domy. Chcem väčší, pretože máme dve deti, aby sa tam aj psík zmestil. Takže chceme pekný domček, ktorý bude takýto bungalov, alebo môže byť aj poschodový? Najlepšie bungalov, poschodový. Rozumiem to. Nehovor to nahlas, susedia nemusia všetci vedieť. A ten rozpočet potrebujeme. Do 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.